Vaša magnificencia, vážený pán rektor Univerzity Komenského v Bratislave, vaše honorability, vaše spektability, vážené dámy, vážení páni, milí hostia. Dnes sme sa stretli kvôli profesorskej prednáške profesora doktora Viliama Badu, kandidáta vied, ktorý nás poučí, ako ďalej žiť, však ako sa správať. Profesor Bada sa narodil v roku 1943 v Žiline. V roku 1967 skončil Lekársku fakultu Univerzity Komenského v Bratislave. Po skončení univerzity má atestácie z internej medicíny a z kardiológie. V roku 1978 získal vedeckú hodnosť kandidáta vied za experimentálny príspevok k účinku propranolu na metabolizmus myokardu. V roku 1994 obhájil docentskú prácu na tému metabolický podklad použitia horčíka v kardiológii a napokon v roku 1995 sa stal profesorom internej medicíny na našej univerzite. Od roku 1967 bez prerušenia pracuje na 3. internej klinike Lekárskej fakulty Univerzity Komenského v Bratislave. V roku 1995, keď bol inaugurovaný za profesora internej medicíny, stal sa po profesorovi Gvozdiakovi v poradí 3. prednostom 3. internej kliniky a farmakobiochemického laboratória Lekárskej fakulty Univerzity Komenského a túto funkciu zastával celkovo po dobu 19 rokov. Profesor Bada stihol za svoju pedagogickú a vedeckú činnosť mnoho vecí, dosiahol mnoho výsledkov. V rámci pedagogického pôsobenia na Univerzite Komenského je spoluautorom 3 vysokoškolských učebníc a za všetky má zmysel spomenúť najmä základy klinickej elektrokardiografie, ktorá bola a je veľmi úspešnou učebnicou. Vedecko-výskumná činnosť profesora Badu bola ovplyvnená zakladajúcimi osobnosťami slovenskej medicíny, a to akademikom Niederlandom a profesorom Gvozdiakom, ktorí ako prví upozorňovali na metabolický a biochemický podklad interných ochorení so zvláštnym zameraním na subcelulárnu úroveň a najmä tvorbu energie v samotnom srdcovom svale. Profesor Bada prednášal na viacerých medzinárodných konferenciách a seminároch. Čo stojí za zmienku, je jeho aktivita osvetová. Je spoluautorom alebo autorom 2 videofilmov, boli ocenené cenou Ivana Stodolu v roku 1996. Napísal 6 titulov venovaných prevencii srdcovo-cievnych ochorení a napísal monografiu pre širokú verejnosť, ako sa dá predchádzať chorobám srdca a cieva. Bol členom a redaktorom viacerých vedeckých komisií, orgánov, redakčných rád. Má zmysel spomenúť najmä jeho členstvo v redakčnej rade Cardiology Letters, čo je oficiálny časopis Slovenskej kardiologickej spoločnosti. Profesor Bada bol za svoju pedagogickú a vedeckú činnosť viackrát ocenený. Za všetky by som menoval Dehrerovú cenu v roku 1998, zlatú medailu Slovenskej lekárskej spoločnosti v roku 2008 a napokon zlatú medailu Lekárskej fakulty Univerzity Komenského v roku 2014. Teraz prosím pána profesora Badu, aby nám predniesol svoju prednášku. Vážená magnificencia, spektability, honorability, je mi ťažko hovoriť z tohto miesta tituly, na ktoré som hovoril naposledy z tohto miesta pred 49 rokmi. Je to úžasná vec a v prvom rade by som sa chcel poďakovať všetkým tým, ktorí umožnili, aby som na tomto mieste práve v tejto chvíli bol. Vnímam to v prvom rade ako ocenenie nie mňa, ale pracoviska, na ktoré, ako tu pán prorektor spomenul, som nastúpil 1. septembra v roku 1967.
na 3. internú kliniku, ktorá bola vtedy na Hlbokej 11, to je taký dekret, ktorý hovorí, že povereník zdravotníctva Ernest Sikora založil túto kliniku a za jej prvého prednostu bol etablovaný akademik Niederland. To je budova Hlbokej, ktorá doteraz stojí, pravda, už nefunguje v tom ponímaní, ako to malo byť. A bol to vlastne dar Československého štátu lekárskej fakulte. A toto je mimoriadne vzácny obrázok, na ktorom môžeme viacero zakladajúcich ľudí, ktorí zakladali slovenskú medicínu. Toto je profesor Haviar, toto je profesor Sumbal, ktorého môžeme pomenovať zakladateľom slovenskej kardiológie, a toto je akademik Niederland. Aby sme sa dopátrali k akademikovi Niederlandovi, musíme si pozrieť mapu Rakúsko-Uhorska. A je to síce maďarská mapa, ale taká moderná, hovorí o národnostnom alebo národnom zložení terajšieho Rakúsko-Uhorska. A tu vidíme Slovensko a tu je Biela Báňa, čiže po slovensky sa to volá Banská Štiavnica. V tom istom štáte, ako vidíme, tu je mesto, ktoré sa volá Arad a tu je rieka, ktoré Maďari volajú Maroš, v Rumunsku sa volá Mureš. Toto bolo, by som dalo povedať, putovanie otca akademika Niederlanda z Banskej Štiavnice, tam je tá slávna akadémia, ktorá bola nielen banská, ale zároveň tam študoval aj lesníctvo, stal sa lesným inžinierom a dostal sa do Mária Radny. Mária Radna je asi 30 kilometrov od Aradu a toto mestečko je dneska považované za jedno z najvýznamnejších v celom bývalom Rakúsko-Uhorsku. Toto je záber, ktorý urobil vterajší chronik v roku 1695 roku, kde Janičiar podpálil malú kaplnku, v ktorej bola ikona, ktorá bola vytlačená na papieri. Všetko zhorelo, okrem ikony. Výsledok bol, že sa z toho stalo pútne miesto a práve minulý rok boli za obrovské peniaze rekonštruované tie priestory. Toto sú rodičia, inžinier Rudolf a Eugenia Popovici, čiže Rumunka. To je starý otec, ktorý vynikal v tom, Mária Radna, že nebol len tabulárny sudca, ale mal aj vinohrad. A neveril studniam, že hygienicky nevyhovovali, tak jeho vnuk pil len čisté víno. Toto je odkaz na profesora Sumbala, ktorý vedel veľmi múdro poslať svojho asistenta do Prahy, kde on vyštudoval celú medicínu a tam získal Rockefellerové štipendium a dostal sa do Midwest University Washingtonovej St. Louis, Missouri, kde pracovali dvaja úžasní ľudia, manželia Coriovci, ktorí získali za objav Coriho enzymu, tak to bolo pomenované, to je syntéza glykogénu v pečení, Nobelovú cenu. Byť priamo v laboratóriu nobelistov je nie každodenná vec a znamená to obrovský prínos. Po návrate, preskočíme niekoľko rokov, tu sú už Kramáre, kde sa 3. interná klinika z tej Hlbokej presťahovala, laboratórium zostalo tam, kde je. A ja som mal poprvý raz možnosť byť na prednáške akademika Niederlanda. Miloval grécku mytológiu a táto jeho záľuba mala obrovský dopad. Toto je socha, ktorú urobil Matyáš Bernard Braun, nemecký sochár z Pieskovca, je to Kux v Čechách pod Krštými horami. A ona znázorňuje, čo je múdrosť. Múdrosť sa musí vždy pozerať najprv dozadu, aby vedela, odkiaľ vychádza, pozná svojich predchodcov, díva sa do zrkadla súčasnosti a musí poznať aj tých ľudí, čo sú povedla, a až potom sa môže dívať do budúcna, vtedy je tá múdrosť skutočnou múdrosťou. Profesor Niederland ma požiadal, alebo nariadil, ako riadny šéf mi prikázal, napíš skripta o EKG, ale musia byť rýchle, urobené, stručné a jasné.
Tak mne to tak trvalo trošku dlhšie, pomáhala mi manželka, ktorá tu sedí. No výsledok bol, že tie skriptá skutočne vyšli v roku 1975 v náklade 1000 kusov, za 2 týždne boli rozobraté a čo bolo zvlášť zaujímavé, potom sa vydávať nemohli 16 rokov, až potom v roku 1991. A čo je zaujímavé, hovorí sa, že kritérium pravdy je čas. 7900 výtlačkov vyšlo zatiaľ a znova sú vypredané, takže nie je vylúčené, že by bolo treba urobiť nové vydanie. Toto je venovanie akademika Niederlanda, ktorý mi dal, a toto je vlastne posledný obrázok celej 3. internej kliniky. Ako vidíme, to je primár Kramar, profesorka Brixová, profesor Zurich, profesor Niederland, profesor Gvozdiak, toto je profesor Riečanský, ktorý bol vlastne po profesorovi Javierovi ďalším, ktorý sa stal prednostom internej kliniky. Toto je naša klinika, keď mala klinika 50 rokov. A toto je naše laboratórium, ktoré doteraz stojí. A čo je zvlášť zaujímavé, napriek všetkým prognózam sa nechce rozpadnúť. A zvlášť zaujímavá je táto osoba, to je netier spomenutého profesora Sumbala, ktorá u nás pracuje a je vynikajúcou pracovníčkou, Zuzka Sumbalová. A tu ju vidíme, ako sa v tej búde vidíme moderné vybavenie. A toto je práca, ktorá vznikla v tejto ošarpanej budove a dostala sa na Svetový kongres kardiológie v Rio de Janeiro. Celé to začalo vlastne misiou Apollo 8, ktorá ako prvá ukázala, ako vyzerá skutočne zemegula. Nielen, že je gulatá, ale že je modrá a že tam je samá voda. 73% povrchu Zeme tvorí voda. Ako je to v ľudskom tele? Tu je ten obsah ešte väčší. V niektorých, napríklad mozog, 80%. Čo sa týka sídlisk, vždy boli pri vode. Toto je Bratislava a toto je Štrbské pleso, nadmorská výška je o 14 kilopaskalov menšia a tvrdilo sa, že takáto mierna hypoxia by mohla byť pre srdce priaznivá. A ako to dopadlo? Miesto toho, aby táto hypoxia pôsobila priaznivo, vznikalo v rozsahu až 80% nekrózy v srdcovom svale. Čiže srdcový sval odumieral. Takže prevratný objav, to bola rozsiahla práca, 5-ročnica vtedy bola ako moderný spôsob riešenia výskumných úloh. A ako to celé dopadlo, vidíme návrh na uplatnenie v klinickej praxi. Pobyt v Tatrách je pre kardiákov značne limitovaný. Čiže veľký, dá sa povedať, prepad týchto myšlienok. Čo bolo za tým? My sme si všimli takú maličkosť, že v Bratislave je koncentrácia minerálov 1,99, to je tvrdosť vody, a na Štrbskom plese 0,157. Bratislavskú vodu sme museli zriediť destilovanou vodou 11,5 krát. Všetci tvrdia, že vôbec tá voda nehrá žiaden význam, lebo keď človek má pestrú stravu, má všetko. Toto je strava, ktoré dostávali laboratórne zvieratá, ako vidíte, má kalcium, magnézium, vitamíny, všetko ako má byť a voľný prístup. Práca bola robená v Bratislave a v tej drevenej búde, ktorú ste videli. Tie kontroly, to boli tie biele stĺpce, pili bratislavskú vodu. Toto je tzv. Tatranská voda, čiže umelo vytvorená voda tvrdosti, aká je na Štrbskom plese. A výsledok, ako vidíte, to je koenzym Q9, oxidovaná forma v plazme, signifikantne nižší. Vitamín E, tokoferol v plazme, výrazne nízky a to je priamo v myokardiálnych mitochondriách. Koncentrácia týchto dvoch ubichinónov, ktoré sú kľúčové pre tvorbu energie, bola takisto významne znížená. Čiže mohli by sme povedať, že srdce potrebuje tvrdú pitnú vodu. Samozrejme, že tento názor nemusí spĺňať názory tých ostatných a toto je svetový bestseller. Ako to vidíte aj v tejto českej
žiaľ je tu na málo tmy, takže nevidíme, svetový bestseller. Šokujúci pravda o vode. A toto je autor tejto úžasnej knihy, Paul Bragg, Life Extension Specialist, špecialista na predĺžovanie života. Tvrdil, že z tvrdej vody je všetko zlé, to znamená infarkty, cievne príhody, demencia, AS obliterans, artrózy, ale sám zomrel na infarkt a pil len destilovanú vodu. Takže táto kniha vyšla nedávno v slovenskom jazyku, môžete si ju kúpiť. Je to perla, čo sa týka hlúposti, ale napriek tomu je to z Ameriky, musí to byť dobré. Framingham. To je štúdia, ktorá začala vtedy, keď profesor Niederland balil pomaly kufre v Amerike na návrat domov. Vznikla v septembri 1948 5200 členný súbor a tá štúdia trvá doteraz. Je to najdlhšia epidemiologická štúdia na svete. A keď začínala, bolo jasné celku jednoznačne. To, čo kazí zdravie, je čierna káva. Pred chvíľou sme s pánom rektorom si vypili šálku kávy s obávou, čo to s nami urobí. A potom alkohol, ten sme nepili. Tak ako to dopadlo? Káva s kofeínom predĺžuje život, znižuje mortalitu o 43%. Celkom slušné číslo. Čo sa týka názoru slovenskej verejnosti, konečne dostať kávu bez kofeínu v našich lekárniach. Takže vidíte, je tam aj nakreslené EKG, ako aj spectral table. Takže konečne kardiak potrebuje kávu bez kofeínu, hoci je to presne naopak. Úplne naopak, ale nikomu to nevadí. Čo sa týka alkoholu, to dopadlo ešte horšie, lebo zasadal Národný ústav zdravia v Bethesde a povedali, tieto čísla nemôžeme publikovať. Prečo? Lebo mierny konzum alkoholu znižuje mortalitu o 50%. Tak toto nemôžeme dopustiť, to sa nesmie. Pritom sa zabudlo, že oveľa skôr, ako prišli tieto čísla z Framinghamu, toto napísal apoštol Pavol Timotejovi. Nepí už iba vodu, ale pre svoj žalúdok a časté choroby užívaj trochu vína. Tu je hemina. To je presný preklad a môžeme povedať, že to funguje doteraz, čo sa týka benediktínov, ora et labora, vždycky v každom dobrom kláštore bolo aj víno. A nezabúdajme, že benediktíni objavili aj šampanské. Takže tvrdíte, že toto všetko je zlé a nevhodné, ozaj je neprístojnosť. A teraz sa pozrieme ešte na jednu vec, či červené alebo biele. Profesor Šamánek, známy kardiochirurg, ktorý má už transplantované srdce, teda svoje, tvrdí, že to je jedno a že biele víno je lepšie. Toto je profesor Opie z Južnej Afriky, ktorý robil veľmi starostlivé analýzy a dospel k takému nálezu, že polyfenol resveratrol, ktorý sa nachádza dominantne samozrejme v červenom víne, je agonista sirtuínu. Je to antisenescent proteín. Čiže to tvrdenie, že či predĺžuje víno skutočne život, máme tu na ako rukolapný dôkaz. A napokon náš Janko Smrek, tento vedel veľmi dobre ešte v roku 1964, keď napísal, viem, že víno musíš zbožne piť ako bosk od svetice a nesmieš si ho pomýliť so sudom kapustnice. Keď to vieš, budeš dlho žiť. A ženy krásavice budú si v tebe chlapactiť. Prosím. A teraz tvrdenie, že Slováci sú len hlupáci a zaostali. Tu máme jasný dôkaz. Ako je ale možné, že v tom Framinghame sa tak mýlili? Odpoveď je veľmi jednoduchá. Zabudli na taký drobný detail, ako je fajčenie. Tí, čo veľa pili alkoholu a kávy, veľa fajčili. A toto už vedel Vincent van Gogh, ktorý namaloval túto lebku s horiacou cigaretou, i keď nepoznal toto zloženie, 4720 chemických látok je v jednej cigarete. Takže tá budúcnosť fajčenia našťastie nie je u nás v žiadnom prípade zlá, lebo dobrá Európska únia dotuje 1 miliardou eur ročne pestovanie tabaku, takže báť sa nemusíme.
detičky budú mať čo fajčiť. Teraz sa môžeme vrátiť do cárskeho Ruska. Tu bol Ilja Ilič Mečnikov, ktorý je z Charkovskej gubernie. On potom prešiel do Paríža. Toto je profesor Ignatovský a toto je mladý Nikolaj Nikolajevič Aničkov. Profesor Mečníkov je známy vo všeobecnosti ako objaviteľ fagocytózy, za čo dostal s Ehrlichom Nobelovú cenu. A pri meditáciách o dĺžke života prišiel na nápad, že príčinou toho, že ľudia zomerajú predčasne, je, že sa prekrmujeme živočíšnymi potravinami. Profesor Ignatovský skúsil čistú živočíšnu bielkovinu, nefungovalo to, poprosil svojho žiaka Aničkova, aby to urobil s čistým cholesterolom. Králikom dával cholesterol vyrobený z vaječného žltka. A tu je ten úžasný záver, že ateroskleróza bez cholesterolu nie je možná. Neviem, kto z vás videl zajaca bežať od mesiara s nejakou klobásou. Ja ešte teda nie. A potom prišiel David Blankenhorn, ktorý dokázal znížiť cholestypol a niacín, to sú dva hypolipemika, výrazne hladinu cholesterolu a našiel niečo, čo by hovorilo, že toto znižuje nielen cholesterol, ale že to vedie k reverzibilite aterosklerózy. A tak sa na časopis Time na front page dostali tieto dve voľské oká s takýmto veľmi skeptickým názvom Cholesterol and now the bad news. Veľmi zlá správa. Vidíte, toto nie je Zelovoc, ale to je Four Seasons Restaurant v New Yorku. Čistá zelenina, tam by sa ten králik cítil skutočne dobre. A čo s vajíčkami? Vajčný žlčok sa zahodil a miesto toho sa tam urobila zmes zo soje a s kurkumou. Malo to hnusnú chuť, ale bolo to trošku žlté. Ale potom prišiel výsledok, ktorý zase bol šokujúci. Profesor Walter Willett z Bostonu uviedol toto strohé. XROK. Ako je to možné? 8 rokov trvala štúdia, pri ktorej sa, teraz dávate dobrý pozor, tu na to nevidieť, 117 000 ľudí podrobilo. A jedli až 30 vajec denne. A výsledok, vôbec nestúpla chorobnosť na srdce a cievy. Vaječné žltka boli rehabilitované. Nie všade, v našich medicínskych kruhoch ešte stále zďaleka nie. A vidíme, že vaječný žltok, činnosť mozgu, bez toho to nefunguje. Zrak, tieto vitamíny obsahuje. A prevencia veľmi zákernej choroby, ktorá sa volá morbus Alzheimer. Vajcia sú prevenciou. Takže 1999 vyšiel tento front page. Po 15 rokoch cholesterol and now the good news. Eggs are okay. Margarine not. A ešte si zoberme niečo z tej histórie. Materské mlieko. Nikto nepochybuje, že nič lepšie neexistuje. A obsahuje cholesterol 3-krát toľko ako plnotučné krávské, ktoré nikto nepije, každý pije otučnené, lebo to je zdravé. A čo hovorí Pavol Dobšinský? Pavol Dobšinský zbieral prostonárodné povesti a povesť o Valibukovi. Ak nás, mamko, Pán Boh živiť bude, ty toho chlapca za 7 rokov musíš dojčiť. Prečo? Lebo dojčené deti sú múdrejšie, šikovnejšie, dokonca majú vyššie IQ a sú aj svalnatejšie. Takže už Pavol Dobšinský vedel, čo je dobré. A toto je to najsmutnejšie, čo môže byť, je Smith-Lemli-Opicov syndrom. To je materiál, ktorý som získal od docenta Vzducha z detskej nemocnice fakultnej. Príčinou tohto všetkého je jeden defektný enzym. 7-dehydrocholesterol reduktáza.
ktorá blokuje syntézu cholesterolu v pečení. Výsledok katastrofa. Deti s oligofréniou, s početnými, veľmi ťažkými poškodeniami. Cholesterol nevyšiel nasýtené tuky. Nasýtené tuky, to je zrejme to, čo zabíja. Keď si zoberieme, kto vo Európe najviac je nasýtených tukov, signifikantne sú to Francúzi. Camembert. Viete si predstaviť Camembert bez tuku? Croissant. Môže byť bez masla. To je vylúčené. A všetci ostatní milujú syry. Slovensko je tu, ale ako je to s mortalitou? Presný opak. Tí, čo nejedia nasýtené tuky, tí sú tu. Švajčiarsko, Francúzsko. Práve tí, čo milujú tie masné syry. A Francúzi ešte foie gras. Husaciu pečienku. A tu je doktor Wilhelm Norman, ktorý prišiel s nápadom, ako urobiť z tekutého tuku tuhý, pevný. A to sa mu podarilo za bizarných podmienok, vysoká teplota, vysoký tlak vodíka, z toho je ten názov hydrogenizácia a ešte tam bol katalizátor práškový nikel. Tak úžasná vec. K čomu došlo? Toto je prirodzená kyselina olejová, tu je transforma, to je, vidíme, tie vodíky sa dostali do polohy trans, celá molekula sa vyrovnala, ale to najpodstatnejšie, teplota, pri ktorej sa topí alebo rozpúšťa, melting point tejto kyseliny, je 45 stupňov. To sa dá dosiahnuť len na začiatku kremácie. Inak to možné nie je. Takže Walter Willett napísal, že to je najhorší tuk, aký vôbec existuje. A spôsobuje čo? Zvyšuje ten zlý LDL cholesterol a znižuje ten dobrý HDL. A toto je nádherná štúdia, ktorú robili Dáni, ktorá pozostáva z toho, že merali množstvo tzv. Priemyselne vyrobených transforiem v bežnej potravine v rôznych štátoch. Česká republika je tu, Slovensko chýba, ale tu si všimnite Dánsko. V roku 2001 mali 30 gramov na deň. A potom 2005 rok, a toto je tento cuplík, to je všetko. Kritérium pravdy je čas. Ukázalo sa, že toto je práve tá správny bod, tu je výsledok. Dáni ho trafili. Mortalita im klesla u mužov o 57%, u nás o 9%, a u žien 59%. Čiže tam je zakopaný pes. Žiaľ, to, čo robí človeka človekom, legislatíva, lebo jedine legislatíva zmenila pomery v Dánsku, ale určite si pamätáte, pred 2 týždňami nejaká agentúra hovorila, kde žijú najšťastnejší ľudia. A vyhrali to Dáni. Možno, že práve preto. A toto je krabica od keksíkov, ktoré som kúpil na dedine na Slovensku a je tam napísané, to je prvotriedny dánsky maslové keksíky, 26% masla. Väčšina z nás onemela maslo, veď to proste nikto nie je. Ale našťastie sú ešte krajiny, kde máme takúto Aunt Jemima butter-rich syrup contains no butter. Čiže veľká chémia dokáže vyrobiť sirup, ktorý vonia, chutí, ale neobsahuje žiadne maslo. A to sme my. A ešte potom jedno, tí, čo nejedia mäso, hovoria, najlepšia, najzdravšia potravina je soja. A zrazu sa objavilo izraelské ministerstvo zdravotníctva a povedalo, nie, sojové mlieko nesmie sa podávať dojčatám. A prečo? Ten výpočet je, ako vidíte, celá strana. Nemá vôbec cholesterol. A bez cholesterolu nie je možné budovať nič. A mozog je samý cholesterol.
Nemá laktózu, ktorá sa veľmi rýchlo mení v tele na galaktózu, ktorá je hlavný zdroj energie pre mozog. Tiamín, vitamín B1 nemá žiaden. A tých negatív sa tu dá ozaj vrátane hliníka. Napriek tomu sú na odborníci, ktorí radia, že treba deti učiť jesť soju, že je zdravá. Bohužiaľ aj takéto nápady sú. Tu sú dvaja veľkí ľudia. Geocentrik Ptolemaios a heliocentrik Koperník. Ako vidíte, každý má v tom svojom ponímaní, že sa strieda svetlo a deň. Považuje sa to za normálne, ale prečo je potrebné, aby sme my mali v noci tmu? A na to zase slúži tá grécka mytológia. Bohyňa noci, Nyx, má viacero synov, jedný z nich je Hypnos, boh spánku. A ten Hypnos prichádza na zem len vtedy, ak tá jeho matka zakrie zem čiernym závojom tmy. Nádherný prímer. Na čo je teda potrebná tá noc? Na to, aby sa na glandule pinealis stvoril melatonín. Je to vlastne funkcia vnútorných hodín. A ten melatonín má viaceré funkcie. Je to výborný antioxidant a okrem iného ovplyvňuje aj priamo výšku krvného tlaku. Toto sú diabetici na našej klinike, u ktorých je chýbanie tzv. Nočného poklesu. To sú tzv. Non-deepers, teda neklesači. Vidíme, to sú biele stĺpce, všetci majú nízku hladinu melatonínu. A potom melatonín je vynikajúci antidepresívny prostriedok, ktorý znižuje depresie. Koľko ľudí trpí depresiami? A každý, kto má depresiu, temer 90% trpí nespavosťou. No a toto je slávny Thomas Alva Edison, ktorý za svojho života urobil 1093 patentov, to je to slušné číslo, ale chodil do školy len 12 týždňov. Takže to vzdelanie nebolo bohujaké. Jeho najväčší vynález určite je žiarovka, i keď všetci vieme, že striedavý prúd vynašiel Nikola Tesla, ktorého on nie veľmi mal rád. Ale to podstatné, čo urobil, Edison založil firmu General Electric, ktorá funguje napriek krízam malým, veľkým, stredným, najväčším stále. Je to star. A toto je jeho slávny výrok. My tmu nepotrebujeme. Urobíme z noci deň. A to sa im skutočne podarilo. Toto je fotografia roku 2014, urobená špeciálnym infračerveným radiometrickým zariadením. Toto je Európa. V noci. Krásne svieti, čiže aby ten chudák Hypnos mal prísť, tak netrafí. Bo všade svieti. A najviac svieti Benelux. Preto máme letný čas, aby sme šetrili. 40% vyrobenej elektrickej energie ide na verejné osvetlenie. A teraz lampshade, čiže to, čo robí vlastne príjemným to verejné osvetlenie, je jeho zatienenie. A tu vidíme jasne, že toto je veľmi zlé, lepšie, najlepšie. Toto je náš vlkolinec. Chránené UNESCO. Najhoršie, aké môže byť osvetlenie nočné, máme práve vo Vlkolinci. No a teraz sú aj takí fanatici, ktorí hovorili, predsa len vráťme na tú nebeskú oblohu v noci tmu. Dark sky. My máme tiež najmladší národný park Poloniny, to je tu na Poľsko, Ukrajina. Máme len 2. stupeň. Čiže výsledok je katastrofálny. Všade sa svieti, všetci sú šťastní, lebo dá na tom veľmi dobre zarobiť. Bratislavu istá firma Siemens celkom dobre to obchádza. A teraz niečo veľmi konkrétneho. Mníšky a ženy z domácnosti. Ženy, ktoré boli ako mníšky, žili v klauzúre. Secluded order. To znamená, to bol meditatívny spôsob kláštorného života.
Všimnime si, spotreba alkoholu u mníšok 2,7, laické ženy 2,8, čiže paralelné. Bola to štúdia v Taliansku, 30-ročná. A aký to malo výsledok? Je celkom jasné, že tma, ticho, bez televízie, bez počítačov vytvorí takúto nádhernú atmosféru, že nepotrebujeme lieky na vysoký tlak. A toto je olejkár z Turca, ktorý má mladú ženu a pýta sa, stará, skutočne stačí 30 minút pohybu denne? No odpoveď je samozrejme, že nie. To sú také veľké billboardy, bývajú každý rok. Treba 10 000 krokov, to je asi 8 kilometrov. Naši olejkári robili minimálne 3-krát aj 4-krát viac. A všimnite si svalstvo na dolných končatinách. Nádherne vypracované, lebo v Turci sa ide buď hore, alebo dole. Tam rovinu ťažko nájdeme. Čiže chodiť po schodoch je niečo, čo predĺžuje život. A tu na to vidíme veľmi dobre. Táto slečna ide po schodoch a na ohnuté koleno prenáša váhu celého tela. A to je ten zázrak. A tu na to vidíme, že chodenie po schodoch je prospektívne aj pre ľudí s veľmi chorým srdcom. S tým najhoršie chorým, ako by sme povedali. Ejekčná frakcia 21 plus minus 7 hovorí o tom, že to je kandidát na transplantáciu srdca. A to, čo rozhoduje, či bude transplantovaný alebo nie, sú jeho nohy, nie jeho srdce. To je sila flexorov, čiže to sú tie ohýbače kolena. Kto vie zatancovať kankan, nemá to zlé v budúcnosti. Veľmi dôležité. Lebo tí, čo majú dobrú silu kolenných flexorov, to je dynamometrické stanovenie susednej vietni. Hovorí jasne o tom, že ten človek má dobrú perspektívu. Veľmi ľahko to poznať podľa toho, ako človek stáva zo stoličky, z kresla alebo z postele. Keď mu pomáhajú dvaja ľudia, mohol by začať písať testament. A teraz tá ďalšia vec. Keď máme choré srdce, je dobre byť chudým, alebo radšej tak, ako sa hovorí pri sebe. Výsledok je úplne jednoznačný. Najlepší, sú tí, čo majú nadváhu. Na druhom mieste sú obézni a s veľkým odstupom sú s normálnou hmotnosťou a najhoršie sú tí, čo sú chudí. Pozrite sa na mňa, robím, čo môžem, aby som ešte nejaký ten čas tu pobudol. Čiže byť fat and fit, to je práve ten model, ktorý je zárukou dlhovekosti. A cholesterol. Tu na to máme veľmi pekne znázornené, kde hladina cholesterolu, to je 6 až 9 milimol, to je tá vyslovene zlá hladina. To je tu. Hovorí jasnou rečou, že tí, čo prežívajú, majú vyšší cholesterol. Cholesterol je zásobná látka, dôležitá pre energiu. A teraz sa zamyslíme nad tým, ako sa u nás konzumujú potraviny. Máme odborníka, ktorý tvrdí, mlieko pijú len teliatka. Tak u nás sa tomu ozaj snaží hlavne mládež držať. Tu je konzumné mlieko, máme odporúčaná dávka je 91 kg na obyvateľa a rok. U nás 53,1. Katastrofa. Ovocie, čerstvé, zelenina, strukoviny, zemiaky, ryby, všetko máme v deficite. Ale v čom sme úžasní? V čom sme majstri sveta možno? To je spotreba tzv. Nealkoholických nápojov, ktoré sú sladené vo väčšine glukózo-fruktózovým sirupom, ktorý 100% zvyšuje hladinu cukru v krvi a vedie k detskej obezite. To je, dá sa povedať, niečo, čo je nekontrolované, nekontrolovateľné a bez akéhokoľvek zákonného usporiadania. A teraz spotreba tukov. Vo všetkých odporúčaniach, v lekárskych správach
je ako cez kopírovací papier napísané: obmedzte živočíšne tuky. A keď sa pozrieme, viac ako 73% sú tuky rastlinné, ktoré konzumujeme. Jeden nemenovaný odborník nehovorí masť, ale hovorí hmota. Tak táto hmota, odporúčaná dávka sú 3 kg, už 0,5 kg zaostávame. Treba pripomenúť, že kyselina olejová, ktorá je nosnou zložkou olivového oleja, je nosnou zložkou bravčovej masti. Ten pán to asi nevie, ale už čo sa dá robiť. Maslo 2,9, tu je odporúčaná dávka 2,8. Ale Francúzi majú 7,9. Však predsa croissant, keby ste ho urobili z toho margarínu, ako sa robí u nás, kto by to kupoval? To nemá chuť. A tie dánske keksíky, to je samé maslo. Takže z toho vyplýva, že tzv. Odporúčania by sme mali prinajmenšom prehodnotiť. A bolo by veľmi dobré vrátiť sa ako ku prameňom, ku koreňom, ktoré boli aj v tom Rakúsko-Uhorsku veľmi zaujímavé v tom, že prvá kuchárska kniha v slovenčine vyšla v Budapešti. Napísal ju Ján Babylon z Radvane a je to kópia, ktorú mám od mojej starej mamy, teda je to veľká vzácnosť. A je tam 1500 receptov a ja som si dovolil vybrať z predhovoru, ako on píše, z predmluvy. Základ telesného živobytia všetkých národov spočíva na pokrme. Myslím, že o tom nikto nemôže pochybovať. A ako blatom nikto neobielí plátno, tak ani zle pripravené varivo nie, že nenapraví žalúdok a neobživí telo, aby bolo zdravé, ale ho pokazí. Možno s touto vetou nesúhlasiť. Je úžasná. Hovorí o tom, že ten človek, ktorý bol veľmi jednoduchý, ktorý nemal žiadne školy, zrejme počul niečo o Hipokratovi. Aby jedlo bolo tvojim liekom. Myslím si, že krajšie to vyjadriť ani možné nie je. A tomuto obrázku ďačím môjmu synovi, ktorý je historik. A je to fotografia, ktorú urobil korešpondent Červenej armády v meste, ktoré sa volalo vtedy Königsberg, teraz sa to volá Kaliningrad. Je to nádherná snímka, robená to známou lejkou. Vidíme, bohužiaľ, nedá sa to dobre čítať. TA je firma, ktorá je z Rakúska, čo je zaujímavé. TA, Milchmargarin, schmeckt wie feinste Teebutter. Tak je to neuveriteľná vec, že veta, ktorá je tak stará, sa stále pasíruje do našich hlav aj dnes, že TH margarín schmeckt wie feinste Teebutter. Ale on nikdy nemôže chutiť tak, ako skutočné maslo. Presne ako nemôže platiť to, čo napísal istý Josef Goebbels. Nebudem to celé čítať, ale žiaden národ na zemi nemá dnes takú istotu, ako nemecký národ, dívať sa s istotou do budúcnosti. Za 2 týždne bolo po vojne. Je to nádherné obžalovanie niečoho, že je na jednom múre zboreného domu 2 klamstvá, jedno väčšie ako druhé, ale oni si vzájomne vôbec neprotirečia. Dneska tie firmy volajú trošku inak a Európu ovláda firma Unilever, ktorá vyrába všetko možné, začínajúc zubnou pastou Signál, potom tam máme Becel, Flóru, Rámu a vazelínu. Suroviny sú rovnaké, nepotrebuje to nejako vymieňať. Je tu cif na čistenie, potom je tu mydlo dáv, to sú vynikajúce zmrzliny Algida, no a potom nakoniec použijeme čistič záchodový zmys Domestos. Všetko z jednej firmy. Je to veľmi praktické a funguje to. Knižočku,
ktorá už tu bola citovaná aj pánom projektorom, sa takto volá. Vyšla pred 2 rokmi, aj vtedy mala byť táto prednáška, ale rôzne technické nedostatky a spôsobili, že až teraz, že sa ospravedlňujem, ale knižočku si môžete kúpiť buď cez internet, alebo v príslušných tých knihkupectvách, keď požiadate. Samozrejme nemajú vo výklade, lebo ja nie som Černák ani Igor Bukovský. Takže na záver mi dovolte niečo z trošku iného súdka. Giuseppe Verdi mal 29 rokov a bol v ťažkej depresii. Zomrela mu manželka, 2 deti a mal taký pocit, že už neskomponuje žiadne dielo. A vtedy dostal práve ponuku skomponovať Nabuchodonozora. Už názov bol tak krkolomný, že ho nakoniec skrátil na Nabuko. A libreto údajne hodil na stôl a otvorilo sa práve tam, kde bola scéna, ktorá sa vrila. A teraz by som poprosil o spoluprácu. To je totiž dielo, ktoré vzniklo na základe niečoho, čo nevieme dobre pochopiť. Giuseppe Verdi poznal Mayerové vlny. Vibráciu cievnej steny. Teraz sa nezlaknite, je to ako resetovanie počítača. A je to 19. storočie. A teraz to začne. Tí, čo spia, sa určite zobudia. Počuť niečo ako valčíkový tón. Zázrak. Leď myšlienka na zlatých krídlach. La pensiero sul ali dorate. Hymna British Airways, ktorá vám znižuje krvný tlak. Toto je hodnota systolického a diastolického tlaku. Klesá. Čiže miesto toho, aby ste užívali škaredé tabletky, platili doplatky, nadávali u lekára, stačí Va pensiero sull'ali dorate, a je to vložené v tej knižke ako CDčko, aby ste nemuseli hľadať. Ja vám ďakujem za pozornosť. Pán profesor, veľmi pekne ďakujeme za prednášku. Myslím, že ste nás zaujali, pobavili, znepokojili, upokojili a ešte možno aj pár ďalších vecí, ktoré ste dosiahli. No v každom prípade mám rád kávu, mám rád víno a vaša prednáška ma v tom povzbudila, takže to je fajn a som rád, že ste teda nepotvrdili tie rôzne veci, na ktoré by som mal pamätať podľa rôznych odporúčení, a ktoré už som si nie schopný pamätať, lebo už je príliš veľa. Otváram diskusiu k tejto prednáške, nech sa páči, pýtajte sa. Kedy vzniká nízky tlak? Prečo? A kedy je nebezpečný? Tak nízky tlak ako choroba neexistuje. Nízky tlak je vtedy, keď je ozaj nízky a to je niečo, čo sa volá už kolapsový stav a najhoršie je samozrejme šokový stav. Vtedy sú extrémne nízke hodnoty tlaku. Bežné hodnoty okolo 95-100 nemožno nazvať nízkym tlakom a veľmi jednoduchým riešením je napiť sa poprvé tekutiny a oveľa lepšie ako obyčajná tekutina je slaná tekutina, lebo tá zvýši krvný tlak. A tretia vec je hýbať sa.
Telesný pohyb je najlepší vyrovnávač krvného tlaku. Takže vrele odporúčam tých, ktorí majú pocit, že majú nižší krvný tlak, robiť tieto 3 veci a to vertigo, alebo tá neistota, väčšinou je spôsobená krčnou chrbticou a nie tým nízkym tlakom. Iná vec je, že môžu byť ešte zúžené tie prívodné cievy mozgové. Tie môžu robiť tiež podobný stav. Ale nízky tlak, nebezpečný, sa stáva od hodnoty systolicky asi od 80. Vtedy sa to už treba brať celkom vážne a hlavne je to v letných mesiacoch, keď sú horúčaví a ľudia nepijú. Buď nepijú dostatok, alebo sú poučovaní, nepite slané minerálne vody, tie vám môžu kaziť vaše zdravie. Je to presne naopak. Keď sa človek potí, potrebuje doplňať sol. Ak si obliznete pot, je slaný. Je to úplne jasné, že treba piť sol, alebo veľmi jednoduchá vec, Slovák bez polievky je úplne neznámy pojem, slaná polievka. Máme aj vynikajúce minerálne vody, ktoré sú dosť slané. Najslanšia minerálka je Fatra, extra, a potom najlepšia je cigelka. To je skoro ako morská voda. Takže nízkeho tlaku sa nebojte, pokiaľ to nie je ten extrémny, ten chorobný, skôr je horší ten zvýšený, ktorý môže ozaj aj skracuje život. Čo je normálny tlak, je pod 120 na 80. Takéto. A po celý život. Bolo obdobie, keď sa tvrdilo, to je jednoduché. Koľko máte rokov? 60, 160. Tak toto už, chvála Bohu, neplatí, ale veľmi dlho bolo toto obdobie rozšírené, že takéto jednoduché. Jednoduché to tak nie je. Čiže tlak by mal byť pod 120, pod 80. To je práve výsledok tej štúdie Framingham. Pán profesor, vy ste tam ukázal graf s tým cholesterolom v rôznych hladinách. A niečo akože najvyššie bola tá závislosť, kde bol ten tlak najvyšší. A teraz neviem, že nejak mi to celkom, som to nepochopila, lebo ja mám dosť vysoký cholesterol a pani doktorka chce, aby som brala na to lieky. No a neviem, že či je to fakt tak vážne, že treba tie lieky brať, lebo mne sa to nedarí nejak znižovať, ani, čo ja viem, tými dietami rôznymi bezmäsitými, zeleninovými, alebo tak, ten cholesterol sa tam drží. Jediné, čo ho určitý čas ako troška znížilo, bola hormonálna substitučná liečba, ktorá už teda je úplne ako nedobrá. A to bolo pred pár rokmi. Áno, hormonálna liečba je určite zlá, lebo miesto toho, aby pomáhala, tak má veľa nežiaducich účinkov. Čo sa týka cholesterolu, tá hladina, ktorá ukazovala, že najlepší sú tí, čo majú hypercholesterol, to bolo rozpätie 6 až 9 milimolov. Tak vy máte asi vyššie hodnoty. Presne, no tak to nie je nič katastrofálneho. To sú ľudia, ktorí prežívajú, keď majú choré srdce, keď srdce zlyháva, takzvané srdcové zlyhanie, tak tam je hypercholesterolémia ochranou. Čo sa týka toho, že ako ho znížiť, tak sú lieky na zníženie, treba to vyskúšať, ale z diety by ste mohli prekvapiť pani doktorku tým, keby ste jedli každý deň 3-4 vajíčka. To, čo sa vám... Väčšina sa tu usmieva, že to je hlúposť, ale je to pravda. Veď to dokázali na tej 8-ročnej štúdii. 30 vajec denne tam boli ľudia ochotní jesť. Vždy, keď jeme veľa vajec, čiže veľa cholesterolu, syntéza cholesterolu sa zníži. Čiže aj vaša hladina cholesterolu môže klesnúť. Čo je veľmi dôležité. Cholesterol buduje alebo vyrába každá živá bunka v našom tele. Nie je to vôbec pravda, že len v pečení. V pečení je asi 20-25% syntézy cholesterolu. To sú tie strašné prípady toho Smith-Lemli opicového syndrómu, keď deti nemajú v podstate syntézu cholesterolu v pečení. A vytvára sa katastrofálny obraz mentálnej retardácie a vývojových anomálií.
cholesterol je nevyhnutný. Toto, čo vám radím, je skutočne niečo, čo je zábavné pre mnohých, ale funguje to. Ja mám takú ambulanciu, chodia nejakí tí pacienti a boli aj takí ochotní spolupracovať, že jedli, no nie 30 vajec, ale tých 4 vajcia, aj to s takým veľkým sebazaprením, všetkým klesol cholesterol. Všetkým. Takže rabota je, ako hovoria bratia Rusi, a je to, ale pozor, ešte na jedno. Najlepšie vajcia sú samozrejme tie, ktoré sú od sliepok, ktoré behajú po dvore. Nedávno ukazovali reštauráciu v Paríži pod Sacré-Cœur, kde urobil taký vtipný človek z bývalej stanice železničnej reštauráciu a tie kolajnice tam ešte boli, tak po tých brehoch urobil plot a behajú tam sliepky. A ľudia sa nevedia, by som povedal, nasýtiť kvalitou tých vajec, keď sú to sliepky, ktoré behajú rovno pod ich nosom. Teraz bola Veľká noc a slávne tvrdenie Kristus hovoril Petrovi, pokiaľ kohút nezaspieva, 3-krát ma zaprieš. Dnes by sa to asi nepodarilo, nie sú kohúty. If Verdi is good for my heart, what music would be bad for my heart? I don't understand that. Verdi is very good not only for heart, for the heart itself, but blood pressure. Decreasing blood pressure, relaxing. He's synchronizing with the so-called Mayer waves. It is normal oscillation of blood vessel. It's good. What is bad? What is bad for my heart? What music? This is a question. Yes, very good. Heavy metal. Heavy metal is absolutely crazy music with a very high heart rate. Tempo is very high, and the loudness. There are the studies that heavy metal concert can start atrial fibrillation. Very dangerous. It is the oldest arrhythmia in the world, atrial fibrillation. And result of atrial fibrillation may be, for example, stroke. Heavy metal, and Verdi is great. And not only the Va Pensiero, but Traviata, La Traviata, great. You love the opera, and opera is mostly great, but Bach, Beethoven, Puccini was in this trial. I work only Giuseppe Verdi. I'm sorry. Ja by som sa chcela spýtať ešte z hľadiska tých vajíčok, konzumácie, znižovanie cholesterolu. Tak bolo to trošku rozdelené aj čo sa týka tých 30 vajíčok, čo konzumovali, na detaily, na LDL a HDL. Ktorý sa znižoval? Či iba celkový sa sledoval, alebo teda lebo ten HDL by bolo škoda, keby sa znižoval, samozrejme. Ale tak v tých konkrétnych prípadoch išlo väčšinou ľudí, ktorí majú zrejme taký familiárny sklon k vyššej hladine cholesterolu a výsledok bol vo všeobecnosti veľmi priaznivý. Klesol celkový cholesterol, ale HDL, teda HDL, je tu aj kolega, ktorý hovorí po anglicky, HDL increase after X. It is a very nice book, 150 best foods in the world. This is a book. And in this book is also egg. Egg is great. Not margarine and not soya. This is no soya. This book is translated also for the Slovak language.
Johnny Bowden is author of this book, and is a very excellent compilation of each diet, and it is absolutely butter is good, eggs are good, coffee is good, chocolate is good but natural, and coffee with caffeine, not without, no decaf, really coffee. Baďurík, Filozofická fakulta. Všetkých vinárov ste uspokojili, francúzsky paradox platí. O vás je známe, že ste dobrý znalec červených vín, aj milovník. Chcem sa spýtať, aký máte názor, váš názor, živé vína, mŕtve vína. Čiže živé vína stáčané, mŕtve vína, povedzme, filtrované. Čiže vidíte tam rozdiel, alebo nie? No, položili ste mi ťažkú otázku, ja nie som odborník na víno, ja som ze Žiliny a v Žiline, pokiaľ viem, tam veľa vinohradníkov nebolo, ale bol som donútený sa k tomuto dostať, lebo bez vína hovoriť o zdravej výžive sa nedá. Jednoducho to nie je možné. Tá otázka, čo ste položili, že mŕtve a živé vína, víno môže dozrievať rôznym spôsobom. Kvasenie dneska je väčšinou v tých oceľových tankoch, je čistejšie, ale dozrievanie je v dubových sudoch. Čiže to je celkom jasné, že prirodzené dozrievanie a víno, hovorí sa, že mladé ženy a staré víno. Takže v tomto smere to platí predovšetkým pre tie červené druhy vín. A čo je veľmi dôležité, množstvo a koncentrácia tých antioxidantov, teda aj toho známeho resveratrolu, kolíše od ročníka k ročníku. Od toho istého výrobca vína môžete nájsť veľmi vysokú a na druhý rok veľmi nízku koncentráciu. Prečo to tak je nejasné. To je otázka práce, hnojenia, vody, slnečného svitu, zrejme ešte ďalších faktorov. Ale je isté jedno, že v červených vínach je oveľa vyššia koncentrácia resveratrolu. Z takýchto vínoch, tých vín, ktoré sú biele, to sú naše tokajské. Tam je tiež macerácia tých cibeb, ktoré sú napadnuté tou ušlachtilou plesňou, Botrytis cinerea, a výsledok je úžasné víno a čím viac putní, tým má menej alkoholu. Takže aj to je taký paradox, lebo množstvo cukru je tak vysoké, že brzdí sekundárne kvasenie. A ešte potom ten fenomén Dom Perignon, to znamená šampanské. Šampanské víno na Slovensku bolo vlastne prvé mimo územia Francúzska, ktoré spĺňalo tie najprísnejšie kritériá. A možno povedať, že to klasické kvasenie vo fľaši, to sekundárne kvasenie, kde sú živé kvasinky, má vlastnosti, ktoré majú zvláštny, by som povedal, etalón. Jedným z veľmi známych konzumentov týchto vynikajúcich vín francúzskych bol Winston Churchill. Všetci tvrdili, že Winston Churchill pil len whisky. To bol gurmán najvyššieho rangu, pil Paul Roger, sekundárne kvasenie nosili mu priamo do jeho kancelárie na Downing Street 10 aj počas vojny a je známe o ňom, že prekonal 10 cievnych mozgových príhod. Tvrdenie, že bol malý, tučný a zdravý, nie je celkom pravdivé. 10 cievnych mozgových príhod. A z každej sa vystrábil. Či to bolo vďaka Paul Roger, to neviem, ale firma vyrobila aj zvláštne kuvé s jeho emblémom Winston Churchill. Takže to je ešte ďalšie víno. Najstaršie vôbec víno, ktoré sa zachovalo a je pitné, malo 230 rokov, bol to dar francúzskeho kráľa Louis VI, čiže Ludovít XVI, ktorý mal za manželku Máriu Antoinetu, čiže dcéru Márie Terézie. A tá zásielka toho vína išla Jekaterine II. Do Ruska. Loď stroskotala a našli ju pred 3 rokmi 230-ročné šampanské. Veuve Clicquot, Dova Klikotová.
Tá značka doteraz existuje a to víno bolo pitné, nemalo najmenšiu, by som povedal, nejakú negatívnu vlastnosť, lebo bolo uložené v teplote 4 stupne Celzia a pro tlaku mora. Takže to CO2 nemalo ako uniknúť. Takže víno je zázračné a Paul, myslím, že najznámejší odborník na víno bol nepochybne Pasteur, ktorý povedal, len on objavil podstatu kvasenia, že najzdravší a najhygienickejší nápoj na svete je víno. Neviem, kto mu môže s tým pochybovať, tu je odborník na enzymy. To víno je živé. Je živé práve v tom, čo ste vy hovorili. To je to víno, ktoré je presne ako kvasinkové pivo. Že to vy dostávate niečo, čo je prirodzené, nie je to ovplyvnené ničím, žiadne konzervanty, žiadne Ečka, také, ako to má byť. Boli takí laskaví a vysvetlili nám, či kolísavý tlak zo 100 na 150 priebehu 2 hodín škodí srdcu. Vás ten tlak trápi, nemerajte si ho tak často. To je prvá vec, lebo stávnete sa otrokyňou tlakomeru a nebudete bez tlakomeru môcť výjsť ani von. 150 vôbec nie je zvlád. Ak je to prechodná doba, ak užívate pravidelne lieky, pohybujete sa. 430/350. To je krvný tlak, ktorý mal človek. A teraz tá otázka. Mal ťažkosti? Nemal žiadne. Bol to kulturista. Takže počas cvičenia, takzvanej posilňovni, takže toto sú rozhodne nie výkyvy nejaké hrozné. No veď to je úplne jedno, či pred alebo po operácii, vy sa musíte snažiť o to, aby ste sa v prvom rade hýbali. A najzdravšie hýbanie je chôdza a z tej chôdze najdokonalejšie sú schody. Ja by som chcela, pán profesor, ti veľmi pekne poďakovať. Ja som žiačka pána profesora a dlhoročná asistentka z 3. internej kliniky. Som veľmi pyšná, že tie korene pán profesor nám predniesol. A chcela by som pánovi rektorovi a univerzite poďakovať za túto krásnu prednášku. A chcem sa opýtať, že na čo sa môžeme tešiť? Na nejakú učebnicu prevencie, kardiológie, alebo niečo také, pán profesor, na čom pracuješ? Tak ja som už tzv. Auslauf model, na ktorý nie sú náhradné diely. Takže ja som tu vlastne nedopatrením, ale čo sa týka, čo by som chcel ešte urobiť, keby sa podarilo vyrobiť nové vydanie, lebo už v tej pôvodnej knihe mnohé fakty chýbajú, ktoré dokazujú, že skutočne to, čo som hovoril, je pravda. A hlavné kritérium pravdy je čas. To, čo je overené časom, so sovietským, nejdem ďalej pokračovať na večné časy, sa voľako neudržalo dlho, ale možno, že nejaké iné heslo sa podarí. Pán profesor, ja mám taký laický pocit, že v málo ktorom bádaní sa tak často menila pravda, čo je pravda a čo je teda nepravda. A chcel by som sa spýtať, že ako dlho potrvajú tie vaše doporučenia, čo je správne a kedy budú zase zmenené? Vy vás pán projektor, vy ste ako tí odborníci na politiku, ktorí hovorí, že koľko vydrží tá vláda. Tak ja vám môžem na to odpovedať len jedno. Sú veci, ktoré sa dajú hovoriť veľmi jednoducho, ale medicína je zvláštna v jednom, že 2 a 2 môže byť 3,9, ale aj 4,1. A to je práve to, čím sa líši od exaktných vied. Vy máte veľmi presné merania, ale v medicíne, bohužiaľ, ako vyjadríte, veľmi ma ľúbi. Číselne. Alebo veľmi ma bolí, lebo to, prečo chodí pacient k lekárovi, je väčšinou bolesť. A bolesť nemá meradlo. Nie je strčíte prst a poviete, tak toho ozaj bolí. Lebo ešte chýbanie bolesti neznamená zdravie. A tým sa líši veľmi zásadne medicína
A bol jeden veľmi múdry profesor, volal sa František Klein, ktorý mal veľmi komplikovaný život. Bol Žid, sú známe o ňom historky. V Žiline bol primárom na patológii, ale jednu povedal tu v Bratislave. Pamätajte si, on hovorí tak záhoracky, že v medicíne a v Amerike je všetko možné. Dobre, takže ja myslím, že to ukončíme tak, že keď budete mať pocit, že aspoň 50% konštatovaní a odporúčaní sa zmení v dôsledku vývoja ľudského rodu alebo vedy a poznania, tak sa ohláste. Kto ho vie, kto tu z nás bude, no ale môžeme urobiť potom opravnú a korekčnú profesorskú prednášku. Dobre, Ak dožijeme. Ak dožijeme, áno. Pán profesor, veľmi pekne ďakujem za zaujímavú prednášku. Ďakujem, že ste tu s nami boli. Ďakujem aj vám, že ste boli na prednášku.